ale sme určite veľmi vpredu. Ešte dobre bude. Takže... sa nachádzajú na tej štátu. A na internetovej stránke automotorsprint.cz. My tu máme ďalšiu dvojicu, Michal Geci, ktorý už absolvoval dneska 4 jazdy, zatiaľ 5. priečka v Kašče priede S7. A vedľa Radoslav Lietava jeho R6. Jan Kobanáš ide na svoju druhú jazdu s GTR-om. Janko, zatiaľ 6. priečka. Zatiaľ nevyzerá dobre pre GTR-ko. Áno, išiel iba zadok. Toto znie na pár tisíc. Janko, ideme, zablikaj prstovými, keď áno. Zatiaľ vyzerá, že je v pohybe. Hej, nemôže vytačať veľmi predné kolesa, zrejme. Dobre, chalani sa na to idú pozrieť a počkáme chvíľu.